Vítajte pri ďalšom videu. Moje meno je Patrik, dneska som si prizval Xa. Čaute. Xo je tu za športovú streľbu, ja som tu za to každodenné nosenie. V dnešnom videu si povieme niečo k sušeniu alebo dry fireu, alebo respektíve k suchému nácviku so zbraňou. Prečo sme mali teda sušiť, Jakub? Aby sme boli lepšími strelcami. Rýchlejší, presnejší. Pretože naučiť sa strieľať pomaly nie je také ťažké, naučiť sa strieľať rýchlo tiež nie je také ťažké, ale naučiť sa strieľať rýchlo a presne, to je to, čo ľuďom trvá roky. Taká je pravda. Dobre, prejdeme si ešte nejaké mýty a bajky okolo sušenia. Čo viem ja, napríklad veľa ľudí sa bojí, že si pokazí úderník, dokonca som počul, že si poškodí hlaveň. Z mojich vlastných skúseností ja mám odsušených akože x tisíc hodín na svojej pištoli. Zatiaľ som nemal žiadne poškodenie, ktoré by bolo spôsobené sušením. Jakub? Pozrite sa okolo seba a spýtajte sa, koľko zlomených úderníkov ste na moderných služobných pištoliach alebo na moderných pištoliach videli. Predpokladám, že to bude 0. A druhá veľmi podstatná vec. Viem, že sú medzi nami aj ľudia tzv. Hladkači zbraní, ale zbranie ako auto je to spotrebný materiál a používaním sa tam niečo môže poškodiť. Ale určite sa vám tá pištoľ nezlomí na 2 polovice zo sušenia. Super, ja by som maximálne doplnil, že tak či onak, či s tou zbraňou budete sušiť alebo sušiť nebudete, tak keď vystrieľate tých 5 až 10 tisíc nábojov, tie diely vnútorné treba meniť, čiže či budete sušiť alebo sušiť nebudete, tie vnútorné diely bude treba meniť. Ten benefit, ktorý dostanete zo správneho sušenia, je o mnoho väčší ako to, že budete musieť niekedy vymeniť strúnku za 5 €, ktorú najskôr budete musieť vymeniť tak či tak. Treba ti na sušenie nejaké nástroje? Ja si úplne myslím, že ti treba prioritne pištol, technicky sa sušiť dá aj s airsoftkou, je to podobného tvaru, odporúčal by som to robiť s pištolou, ale... Veľmi dobrá vec na sušenie je natlačiť si alebo si kúpiť rôzne terče, avšak v rôznych veľkostiach, čo je extrémne dôležité, aby sme nesušili na 5 metrov, keďže tým, že sušíme niekde v obývačke alebo doma v izbe, tak tie vzdialenosti sú tam menšie a práve tým, že použijeme terče v rôznych veľkostiach, si vieme simulovať aj dlhšie vzdialenosti. Ďalšia vec extrémne dôležitá je timer, pretože keď už človek viac strieľa, viac trénuje, tak proste bez timeru sa posunúť nedá. Tu môžeme použiť jednoduchú apku v telefóne, ktorá je zadarmo, avšak problémom týchto apiek býva, že niekedy tie časy tam nie sú úplne presné. To najlepšie, čo môžete použiť, je štandardný timer. Tento model Pocket Pro sa mi javí ako najlepší na sušenie, pretože je v ňom možnosť, čo je tiež na sušenie veľmi dôležité, regulácia hlasitosti, pretože keď ste niekde v byte, tak úplne nechcete pípať na celý panelák. Čiže toto je super. No a potom už len váš čas, energia a sústredenie. Tak, maximálne by som doplnil, dajú sa použiť ešte v podstate na trhu kúpiteľné veci, ako je napríklad Dry Fire Mag alebo Mantis. Dry Fire Mag v podstate funguje na tom, že keď ho dáte do zbrane, tak vám sám resetuje spúšť, čiže vlastne nemusíte obťahovať, viete s tým pracovať. Za mňa to není úplne, že all time best thing, alebo nejaká, že najlepšia vec, ktorá nahradí všetko. Je to však niečo, čo dovolí človeku pracovať s tou spúšťou. A to isté pri Mantise, to je vlastne náboj, ako keby laser vo forme náboja, ktorý ide do komory a pri zmačnutí spúšti vlastne ten náboj ako keby zasvieti laser a viete povedať, že či ste strhli na terči, či ste boli vlastne v áčkovej zóne, či ste ten terč mali dobre namierený a tak ďalej. Tých kvázi nástrojov na sušenie je naozaj dnes veľa. Ten Mantis, Dry Fire Mag je asi najlepšie, čo som videl a z čoho máte najväčšiu pridanú hodnotu, len treba si znova uvedomiť, že neexistuje jedna vec, ktorú teraz si kúpim a ja budem trénovať a sušiť len s tou a proste nasuším všetko. Dry Fire Mag sa napríklad nedá nasušiť prebitie, znova tá váha je ľahký, chcelo by to nejaké závažie. Je to veľmi špecifická vec. Je to špecifická vec, keď to myslíte vážne, tak vás to veľmi posunie a veľmi vám to pomôže, ale není to také, že kúpim si jednu vec, budem sušiť teraz len s ňou a budem za 3 mesiace Grandmaster v IPSC, hej, proste tak to nefunguje.
Dobre, v podstate teraz prejdeme k tej praktickej časti, čiže povieme si nejaké dva prístupy k tomu samotnému sušeniu alebo dry fairu. Prejdeme si teraz praktickú časť toho, ako sušiť. Aby sme teda povedali úplne v prvom kroku je dôležitá tá bezpečnosť, čiže budeme pracovať s prázdnou zbraňou, s prázdnymi zásobníkmi. Maximálne teda môžeme sa točiť okolo tých sušiliek alebo nejakých nábojov, ktoré naozaj nevystrelia. Čiže ideálne by bolo dať plné zásobníky do inej miestnosti, avšak teda bezpečnosť nechám na každého zodpovedného držiteľa zbrojného preukazu. Môj prístup je teda rozbiť tie celé pohyby na drobné časti, ktoré si vie strelec jednoducho spracovať. Napríklad tasenie by som neodporúčal robiť rovno celé z púzdra, ale ja by som robil najprv nahadzovanie na cieľ, to znamená, že budovať si svoj vlastný natural point of aim, alebo teda ako keby pudovú streľbu. V preklade to znamená, že chcem sa dostať do bodu, kedy keď zbraň zapichnem na cieľ, tak nemusím zrovnávať mieridlá, maximálne robím maličké úpravy a chcem sa dostať na to, aby tam, kde sa pozerám, tak tam tú zbraň zapichnem a tam tie mieridlá alebo red dot mám. To je taký úplne prvý krok, čiže vlastne viem si rozkúskovať celý ten pohyb, nemusím robiť komplexné veci odtiaľto, ale viem si to rozkúskovať iba sem, čiže vlastne pracujem iba na tom, aby som z tohto pohybu išiel ďalej. To znamená, že keď to potom zaobalím celé dokopy, tak túto časť mám a keď budem robiť na tasení, tak už robím iba na tejto časti, lebo to spojím do jedného pohybu. Dobre, prejdeme si prebíjanie. K prebíjaniu mám rovnaký názor ako k tomu nahadzovaniu. To znamená, že veľmi jednoduché veci. Znamená, aby si človek vedel vydráhovať to samotné prebíjanie. Čiže mám správne indexovaný zásobník a zásobník iba dávam do zbrane miliónkrát, keď pozerám správy, keď pozerám seriál, keď pozerám Netflix, keď robím čokoľvek, tak len dráhujem a dráhujem a dráhujem, až kým to nemám v pamäti. Posledne si povieme k transition, ale teda prenášaniu medzi viacerými cieľmi. Takisto to povieme veľmi jednoducho z môjho pohľadu. To znamená, nájdem si viacero cieľov na stene, môžu to byť kochlíky, my máme redukované terče. To znamená, mám namierené na prvý terč, zmačknem spúšť, teda som vystrelil, v momente po výstrele pozerám očami na druhý cieľ, kam chcem preniesť a potom prenášam zbraň na druhý cieľ. V angličtine je to eyes first, gun follow, alebo teda po slovensky. Najprv oči, potom zbraň. Toto by som robil v takej rýchlosti, aby ste sa naučili naozaj robiť to, že zmačknem tú spúšť, ten výstrel vyšiel von a následne sa pozerám na ďalší terč a premierujem tou zbraňou. To znamená, keď sme boli na strelnici, tak v podstate v momente, ako ste tú spúšť zmačkli a vy sa stále pozeráte na ten terč, že či tam ten výstrel padol, tak tomu výstrelu už nepomôžete. To znamená, že po výstrele môžete pozerať na ďalší terč a na ňo prenášať. To by bolo z mojej jednoduchej časti všetko. Teraz nám Jakub povie tú komplexnejšiu časť. Takže predtým, ako začneme trénovať, je veľmi vhodné mať nejaký tréningový program, aby sme trénovali všetko, aby sme nevynechávali nejaké veci, ktoré nám idú menej. Ako zostaviť tréningový program? Veľmi každému, kto to myslí vážne so sušením, kto chce začať trénovať, odporúčam knihu Dry Fire Reloaded od Bena. Link nájdete nižšie. Tam sú rozpísané komplexné programy, komplexné cvičenia, ako ich robiť, na čo si dať pozor. My si tu povieme z toho len malú štipku, pretože by sme tu boli asi týždeň, kebyže to chceme zobrať komplexne. Treba mať tréningové ciele. Tréningový cieľ by nemal vyzerať tak, že dokážem vytasiť pištol od sekundu, ale malo by to byť niečo konzistentné. To znamená, z 10 pokusov mám 9 tasení pod sekundu a mám muchu alebo bodku, podľa toho, kto s čím strieľa, tam, kde sa dívam. Nemalo by to byť tiež o prebijanie. Prebijem za sekundu, nie. To by malo byť 9 z 10 alebo 8 z 10 proste. Pri strieľaní je jedna z najdôležitejších, ak nie najdôležitejšia vec, konzistentnosť. Veľmi mne osobne pomohol aj tréningový zošit. Nech si ho urobí každý, ako uzná za vhodné. Dá sa niečo vo Worde, veľmi jednoducho, kde si naškrtáte. Malo by to byť cca, čo ste kedy cvičili, ako ste mali layout terčov a nejaké poznámky z toho tréningu.
lebo každý žijeme nejaký svoj život a to, že pred týždňom ste sušili, ja neviem, prebijanie a toto vám nešlo, no garantujem vám, že za týždeň si to nebudete pamätať, ale máte to napísané, pozrite na to, aha, musím si dať pozor na toto. Môj tréning, alebo čo vám môžem odporučiť, je základy, štandardy. Čo sú štandardy? Sú to nejaké komplexnejšie cvičenia, strelecké, napríklad El Presidente, Four Aces, na základe čoho vy viete merať aj nejaký svoj progres. A zároveň tam máte už viac tých základov poskladaných. Za základy, čo ja trénujem, je to pomalé zmačknutie spúšte, kedy si všímam, či sa mi pohne bodka. Následne je to rýchle zmačknutie spúšte, toto by malo byť už na nejaký part-time. Nie kedy vy chcete, ale kedy vám to pípne. Proste silou, rýchlo, tak ako by ste to robili pri dynamickej streľbe. Odizolované tasenie, bez premačkávania spúšte, prenosy, prebijanie, streľba jednou rukou, streľba za pohybu a streľba a pohyb, kde máte teda nejaké prístupy do pozícií a ako sa dostať z pozície. Následne si ukážeme niektoré cvičenia, ku ktorým si povieme pár málo viet. Takže v dnešnom videu si povieme niečo málo k taseniu, k prebijaniu a k prenosom. Čo sa týka tasenia, mám pred sebou nejaký terč na danú vzdialenosť. Odporúčam samozrejme tieto vzdialenosti a veľkosti terčov meniť, ale je veľmi dôležité zase, aby ste mali nejaký svoj benchmark, čiže aby ste mali niečo, na čo budete kvázi stále. Terč, ako sme si hovorili, aim small, miss small, snažíte sa strieľať alfu alebo jeden bod. Není pre vás celý terč. Hej. Na timer agresívne uchopujem pištol. V tomto momente získam dobrý uchop. Tu môžem trošku spomaliť, chcem mať dobrý uchop. Ľavá ruka už čaká, ruky sa spájajú a zarovnávam mieridla, dávam mieridla do výšky očí, namačkávam si spúšť. Dajte si pozor na to, aby ste nešli hlavou dole, vytvára to nekonzistentnosť. Hlava je stále rovnaká, pozerá sa na bod a pištol ide do výšky očí. Skončíte s perfektne napichnutou zbraňou, kvalitný úchop, kvalitný strelecký postoj, namačknutá spúšť. Prebijanie. Dnes sa si ukážeme prebijanie, ktoré robím ja. Je to športové prebitie, to znamená, že tam nie je manipulácia so záverom, nie je tam spustenie záveru, nakoľko pri športe si naplánujete na stage, kde chcete prebijať. To znamená, začínam s napichnutou zbraňou a napipnutie part-timeu, vyhadzujem prázdny zásobník, berem nový, prebijam a znova napichávam. Na čo si chcete dať pozor je, pokiaľ máte príliš veľký úchop silnej ruky, môžete mať problém vypustiť zásobník a počas toho samotného momentu, kedy plný zásobník smeruje do zbrane, chcete pozrieť na šachtu. Toto je moment, kedy sa najskôr niečo pokazí a vtedy chcete krátko pozrieť na šachtu, aby ste mali istotu, že zásobník sa dostane do zbrane. Nechcete pozerať celú dobu na prebitie a nechcete pozerať celú dobu na terč. V tomto momente chcete pozrieť. Veľmi môže pomôcť nalepiť si lebku alebo si spraviť malú bodku na šachtu a počas sušenia sa sami seba opýtate, či ste ju videli. Zásobník uchopujem klasicky, kedy ukazovák sa dotýka strely. Takže hop. Následne, pokiaľ nechcete stále zbierať prázdne zásobníky, môžete vynechať kvázi vyhodenie zásobníku. Je to na vás. Pokiaľ nemáte problém s tým, že dokážete ho vždy isto vypustiť, že váš úchop je správny, tak ten tréning môže pozostávať len z tohto. Prenosy. Odporúčam na začiatok 3 terče, stanoviť si nejaký part-time. Čo je veľmi dôležité pri prenosoch? Aby
najprv išiel váš zrak a za ním až zbraň. Dávajte si pozor, aby ste ešte pred samotným výstrelom už nezačali pozerať na druhý terč. A veľmi veľká chyba, ktorú robia niektorí strelci, je, že ten samotný prenos ide z rúk alebo z trupu. Ako náhle sa vy začnete hýbať inak ako z nôh, tak začnete narúšať váš strelecký postoj. To znamená, samotný pohyb musí ísť z nôh. Pričom vždy sa snažte prenášať aj zľava doprava, aj sprava doľava. Mente strany, takisto mente rozloženie terčov a ich vzdialenosť. Prenosom veľmi stručne všetko. Ďakujeme vám, že ste dneska naše video pozerali. Dúfam, že budete trénovať. Trénujte čo najviac, súžte. Jakub, ty by si čo doplnil ešte? Trénujte, tých 15 minút denne urobí veľký div, veľké veci a choďte si občas aj zasúťažiť. IPSC, trošku si to odskúšate, vyskúšate si pohyblivé terče, pohyb a uvidíte, že aký to má efekt. Výborne. Nehambite sa nás označiť na Instagrame, ako sušite a vidíme sa pri ďalšom videu.